Ahojte, volám sa Patricia Kmeťová a vítam vás v podcaste Detská terapia. V každej epizóde si pozvem zaujímavého hostia a spolu sa budeme rozprávať o témach rodičovstva, vývinu dieťaťa a duševného zdravia detí, ale aj dospelých. Psychológovia, psychoterapeuti, právnici, učitelia, logopédi a mnohí ďalší odborníci, to všetko budete môcť počuť práve v tomto podcaste. Ahojte, vítam vás v ďalšom diele podcastu Detská terapia. V dnešnom dieli tu mám bakalárku Katarínu Čižmárovú, nutričnú terapeutku, ktorá pracuje v Centre výživy a tréningu. Kati, ahoj, tak vítam ťa v dnešnom podcaste Detská terapia. Som veľmi rada, že si prijala toto pozvanie. Ďakujem, Paťka, vážim si to. Ďakujem. Tak ja by som sa ťa na úvod chcela tak spýtať, že čomu sa venuješ, kto si, čo si, ak by si sa mohla tak bližšie predstaviť divákom. Ďakujem. Ja som nutričná terapeutka, študovala som na prvej lekárskej fakulte v Prahe a venujem sa takto výžive špecializovane deťom, takisto mamičkám v období tehotenstva a období po pôrode, teda keď dojčia, príklad. Moja srdcovka je výživa detí s nadváhou alebo obezitou a je to taká moja špecializácia aj v rámci Centra výživy a tréningu. Dobre. Takže najčastejšie v akom veku za tebou chodia tí rodičia s tými detičkami? Že od akého veku ťa môžu nejako kontaktovať, osloviť tí rodičia? Áno, sme pripravení na rodičov aj od veku, detičky od veku 6 až, dajme tomu, 18 rokov. To je úplne v poriadku a zameriavame sa, ale najčastejšie máme klientov, ktorí prichádzajú s detičkami vo veku okolo tých 10 rokov. Takže najčastejšie takých tých 10. Áno, a plus 10. Si hovorila, že sa ešte venuješ aj mamičkám, ktoré sú tehotné? Áno, tehotenstvo a dojčenie, to je taká tiež krásna oblasť. Dobre. Tak ja si tak všímam, že dnes je jedlo taká veľmi stresujúca téma pre rodičov. Že neviem, či si to všímaš aj ty tak a s čím sa teda aj tak najčastejšie sa stretávaš v praxi. Určite je stresujúca. Vnímam to aj ja. Ja som sama mamička, takže vnímam, že už obdobie od prvých príkrmov, či už aj dojčenie, je taká veľká téma pre rodičov a možno je to také nepoznané. Je to nové pre nich, preto je stres. Ale zároveň vnímam, že teraz sa viac aj z toho psychologického hľadiska hovorí o, dajme tomu, o vzťahu k jedlu, vzťahu k telu, k sebe samému. Takže tiež vnímam, že toto je tiež taká oblasť, ktorá možno tých rodičov stresuje, že ako vybudovať taký zdravý vzťah k jedlu svojich detí, prípadne ako byť vzorom v tom všetkom. A možno niekedy aj tak rodičia cítia tlak, že oni to ešte nemajú úplne zvládnuté. A možno je tam aj nejaká taká snaha o dokonalosť. Že vidíme napríklad Instagram, sociálne siete však a tam sú krásne koláčiky alebo krásne raňajky a naše taniere možno tak nevyzerajú ako tie na Instagrame alebo na sociálnych sieťach, tak myslím si, že to vytvára taký tlak na rodičov a samozrejme je tu nejaká taká tá oblasť, že sme zároveň pracujúci, však rodičia často, zároveň sú tu bežné situácie, ochorenia a jednoducho toto všetko musíme zahrnúť. Takže vnímam to, že teda spolupracuješ teda v takým širokom zámere s tými rodičmi a s tými deťmi a spolupracuješ aj s nejakými psychiatrami, pedopsychiatrami alebo psychológmi, psychoterapeutmi? V skutočnosti snažíme sa vždy odporúčať tie detičky, ale je to už voľba rodiča, či urobia ten krok k takejto oblasti, či už špecialista presne v oblasti psychológie, alebo takisto tréneri, alebo rôzni špeciálni pedagógovia. Áno. Čiže sú tam tie oblasti, majú vždy odporúčania, ale je to ďalší krok. Kati, tak ja by som sa ťa tak spýtala, že či je výberavosť u detí normálna? Lebo ja sa s tým často stretávam, že mne s tým rodičia prichádzajú, že naozaj, že tie deti sú vyberavé, preberavé, len suché cestoviny, len suché špagety a to sa bavíme už aj o deťoch, ktoré majú aj 8-9 rokov. Že možno by som sa hovorila, dobre, keď máme nejaké 2-3 ročné dieťa, ale už teda u takých školákov, hej, že už tam nejaké školské obedy, že jedno s druhým a že naozaj, že tie deti sú vyberavé a že čo si ty o tom ako odborník myslíš? Stretávam sa s tým tiež v rôznych vekových skupinách, presne ako ty hovoríš. Určite v tom batoľacom veku a v predškolskom veku je to vývojová fáza prirodzená. Deti to proste jednoducho zažívajú
A tam je dôležité sledovať, či je to normálne v rámci toho, že naozaj detičky zažívajú rôzne bolesti zúbkov, rastú im zúbky, rôzne zmeny, zažívajú v živote či už nástup do škôlky alebo príchod nového súrodenca. A môže to byť späté s tým, aké majú stravovacie návyky, ako reagujú na nejaké nové potraviny. Ale ak by to bola už výberovosť v zmysle, že máme naozaj nejaké určité potraviny, ktoré to dieťa netoleruje a veľmi to odmieta, vyhadzuje to zo stola, staniera a tak podobne, tak môže ísť o tzv. Neofóbiu. To je vlastne strach z nového jedla. Čiže či už nejakej časti alebo nejakých kombinácií. A tam je veľmi dôležité sa toho nezlaknúť, nejak to poznať, áno, aj preto tu dnes sme, aby sme o tom mohli vedieť. A dieťa potrebuje pri stole cítiť pocit bezpečia. Čiže aj v tom jedle nestačí povedať, že moje dieťa toto nechce, netoleruje, tak mu to už nebudeme dávať. Ale naopak je vhodné mať v tom jedálničku, napríklad na tom tanieri, niečo, čo dieťa naozaj skutočne toleruje. Napríklad, presne ako si spomínala, tie cestoviny. Že je také obľúbené, bezpečné. To je to bezpečné, bez tej omáčky, bez toho mesa, len suché cestoviny. Presne. A prípadne na nejakom oddelenom tanieriku, myštičke, alebo aj existujú také tie tanieriky, kde máš rôzne priehradky, napríklad 3 časti, tak je vhodné tam dodať napríklad zeleninu, alebo nejakú omáčku, nejaký kúsok mäska. A dieťa si tak zvyká, že tam je niečo to bezpečné a potom niečo to nové. A toto je spôsob tej adaptácie, ako si dieťa môže zvyknúť aj na nové veci a môže sa rozširovať tá pestrosť toho jedálnička, pretože to je kľúčové. A iba doplním, ako si spomínala, tie deti, ktoré sú už potom vo vyššom veku, 8, 10 rokov a tak podobne, tak pokiaľ sa na tom nepracuje práve v tom období toho batolacieho veku alebo predškolského, tak presne, tí školáci už majú veľký problém. A je tam takzvané nejedháctvo rôznych potravín, ale dá sa s tým stále pracovať, len potrebujeme si uvedomiť, že aj tie potraviny a vôbec tá expozícia tých potravín je dôležité nevzdať to v prvom raze, keď to dieťa odmietne, ale naozaj byť vytrvalý a dokonca štúdie, výskumy ukazujú, že je to okolo 15 aj viackrát, kedy musíme vystaviť tú potravinu, napríklad cherry paradajku, áno, ukázať tomu dieťatku, neustále to tam mať na nejakom tom bezpečnom mieste, aby malo možnosť si to napríklad preložiť z tanierika, to je tiež super krok, dotknúť sa len toho, potom si to možno trošku tak sa s tým pohrá a potom vlastne si to môže zapojiť. Alebo prípadne ďalšia vec, veľmi dôležitá je tá pozícia rodiča, že keď rodič je nejakú zeleninu alebo niektoré tie potraviny, má pestrú tú stravu, tak aj dieťa to vlastne prirodzene napodobňuje. Takže ale vnímam to tak, že vlastne ako si opisovala ten tanierik s tými 3 napríklad možnosťami a že keď napríklad chceme naučiť dieťa napríklad na tú šeri rajčinu paradajku, tak ja mu ju tam ako rodič dám a vlastne môžem čakať, že tých 15 dní to dieťa bude len objavovať tú rajčinu alebo sa bude na ňu pozerať alebo si ju popresúva v tom tanieri, ale nemá to očakávanie, že ju napríklad hneď zje. Presne. A netlačiť na to, že a zjesť tú rajčinu, je to zdravé, lebo s týmto sa často stretávam, že nechce jesť tie zdravé veci, ale tak to dieťa, však má radšej sladkosti, než to zdravé, takže že netlačiť na to. Presne tak. A zároveň nemusíte sa báť, že by to muselo byť 15 dní za sebou, áno? Že to môže byť v rámci toho pestrého jedálnička, ale to dieťa sa má stretávať s tou novou potravinou a nemáme to len tak vzdať, že ono to proste netoleruje, tak koniec. A kedy je vlastne, že do akej určitej miery je tá výberavosť u tých detí normálna, ale kedy by už napríklad, že rodičia mali zbystriť tú pozornosť a možno sa aj obrátiť na vás, alebo hej. Áno, určite. Tak je tam taký faktor, že keby ten jedálniček bol veľmi úzky, nebol by dostatočne pestrý, tak ten vplyv výživy je veľmi dôležitý preto, že my chceme dodať tomu organizmu, teličku, dostatok živín. Však či už makroživín alebo mikroživín, minerálov a vitamínov. A často je taký vlastne efekt, že keby to bolo nedostatočná výživa, tak dieťa je často choré. Že sa zniží tá imunita. Čiže to sú také nejaké momenty, kedy môžeme spozornieť, ak je dieťa často choré a má naozaj úzky jedálniček, tak ich skúrne za pediatrom, špecialistom zistiť, či nechýbajú nejaké minerálne látky napríklad v krvi, zložení krvi a tak podobne. Dať to podrobnejšie vyšetriť
A skrze takýto laboratórny nález tiež môže pediatér urobiť ďalší krok, ktorý či už bude odporúčanie na stretnutie s nutričným terapeutom alebo už nejaká suplementácia, ak je to akutný stav. Čiže áno, tá chorobnosť zvýšená môže byť. A takisto je dobré sledovať vlastne tie percentilové grafy, ktoré hovoria o výške, váhe dieťaťa na tom pohlaví a na ten vek. Čiže takto pediatér si kľudne môže sledovať, že či dobre prospieva to dieťa. To je vlastne pre nás ten taký znak. Takže ja to tak vnímam, že možno aj keď máme to dieťa, ktoré má 2, 3, 4 roky a je vyberavé v tom jedle, tak vieš, častokrát tí rodičia však vyrastie z toho, začne jesť, pôjde na základnú školu, tak možno to vnímam tak, že keď je to dieťa naozaj tak výrazne vyberavé, že možno nečakať a nebáť sa možno osloviť toho pediatra. Áno, je to možnosť, je tam taká úzká hranica toho, čo niekto považuje za výberavé, nemusí byť naozaj skutočne výberavé. A je dôležité tiež tam povedať, že deti naozaj potrebujú čas na to a každé má svoje tempo, áno, toho spracovania tých rôznych potravín. Niekto naozaj nemá žiadny problém a príjma všetko, čo príde. A fakt si tak povieme, že ak máš ty dobré dieťa a tak. Ale niektoré dieťa môže byť hypersenzitívne, môže byť o mnoho citlivejšie, môže byť fakt citlivé na zmeny, na farbu, na konzistenciu, na chuť, vôňu a tým pádom naozaj môže byť, že potrebuje len dlhší čas. Áno, že len to chce ten proces, nezdávať to s ním. Wow, tak to je ale zaujímavé. Ako to hovoríš, že len na farbu a na ten čuch, že ako to tie deti vnímajú. Že len tak, ako keď je v tej materskej škôlke tie rôzne zmeny, alebo na základnej škole, ale že vlastne aj v tom jedle. Že to dieťa tú farbu, ten čuch a vlastne tie rôzne potraviny ako vníma. Že všetky tie zmysly vlastne zapája. Tak ďakujem ti, Kati, veľmi pekne, že sme si toto takto rozobrali. A teraz by som prešla na takú možno citlivejšiu tú tému a to je obezita u detí. Lebo aspoň ja sa tak s tým často stretávam, že neviem, ako to je, ale že tá obezita u tých detí na Slovensku ako keby rastie. Že nám pribúda počet tých obezných detí. Tak ak by sme sa mohli tejto teraz téme nejako povenovať. Určite. Téma nadváhy aj obezity u detí. Ako hovoríš aj ty, vnímam, že je citlivá. Často aj na konzultáciách vnímam, že pomenovať vôbec, že to je obezita, je pre tých rodičov také ťažké, možno niekedy. A myslím si, že za tým stojí to, že vnímajú taký pocit zlyhania. Že spravili niečo nesprávne a že urobili nejakú chybu, že tie deti budú mať nejaké následky. Lebo ja to tak vnímam, že veď on len tak rád papá, že tak je veľa. Taký papkáč. Hej, papkáč, presne papkáč. Áno. Čiže je to téma, obrovská téma a presne vnímam citlivosť, ale zároveň je to taká škoda, že je to tak veľmi citlivé, pretože je to ochorenie. Obezita je ochorenie. Čiže napríklad dieťa kašle alebo má teplotu, tak to riešime hneď však. Ideme s lekárom, počkáme možno 3 dní a ideme, ak sa tie príznaky nezlepšujú. Alebo keď ja to vnímam, že keď dieťa plače v škole. Presne. Ideme hľadať terapiu, asi niečo nefunguje, je plačlivé, ale s touto obezitou, nadváhou tých detí. Často proste stagnujeme a myslíme si, že dieťa z toho vyrastie. To je častý mýtus. V skutočnosti áno, dieťa rastie do výšky, ale nevyrastie zo svojich návykov. A obezita je multifaktoriálne ochorenie, čo znamená, že tam je veľa príčin, kvôli čomu vzniká tá obezita. Nie je to len, čo sa týka návykov v stravovaní, je to aj čo sa týka návykov v pohybe, spánku, presne psychické zdravie, ako prežíva tie emócie. Čiže toto všetko so sebou súvisí a preto je dôležité to vlastne začať riešiť v takom skoršom štádiu, áno, lebo ako som spomínala, máme teplotu, máme nejaké symptómy, napríklad kašla a my to riešime ako rodičia. Ale je zvláštne, že neriešime ten nárast hmotnosti, ktorý je prirodzený, samozrejme, keď deti rastú, ale ten napríklad prudký nárast hmotnosti, my to pozorujeme ako rodičia určite, ale bojíme sa, že ako to poviem tomu dieťaťu, ako to vysvetlím. Preto myslím si, aj obezita potrebuje takúto multiobornosť odborníkov, či už presne je tam úroveň lekára, ktorý určí diagnózu a dá nejaké nové usmernenia rodičom, ale takisto je dôležité tam spolupráca presne psychológa, vylúčiť nejaké emočné jedenie alebo prípadne naučiť to dieťa, ako pracovať s tým emočným jedením a tak podobne. Dobre, a ty sa vlastne venuješ aj v centre, teda tým obezným deťom. Áno. A že ako ty vlastne tým rodičom alebo tým deťom pomáhaš? Možno, ak by si povedala nejaký aj príklad.
Takým prvým krokom tiež pre nás je nehodnotiť tú váhu len tak, že akože váha a teraz prikladá tomu nejakú veľkú váhu, tomu číslu. Ale je to pre nás dôležité diagnostické kritérium vidieť, aká je aktuálna váha, povedať si, OK, je to obezita, ale teraz analyzovať, že ako sme sa sem dostali do tejto fáze. Pretože vždy na základe aj tých prírastkov hmotnosti vidíme, že kedy to narastlo viac, kedy menej, kedy napríklad tá váha stagnovala. A vždy tam riešime, že čo boli tie faktory, ktoré viedli to dieťa k tomu zvýšenému napríklad jedeniu alebo zníženej pohybovej aktivite a už riešime tieto konkrétne veci. A je to o vybudovaní si vlastne návykov. Hľadáme tie faktory rizikové, ktoré... Tak vnímam to teda, Kati, tak, že keď teda rodičia majú nejaké podozrenie, alebo to už vidia, alebo ich možno aj nejaká širšia verejnosť, aj bližšia rodina upozorňuje, že to dieťa má nadvahu. Tak teda prvé, čo musia rodičia spraviť, je ísť za pediatrom, aby sa stanovila diagnóza. A potom vlastne by sa mohli obrátiť na teba, alebo u vás teda na niekoho v centre. A aký je ďalší postup pre tých rodičov? Áno, určite sú rôzne možnosti. Takisto pediater väčšinou odporúča, alebo zistí, čo môže byť tá príčina. A či už je to psychologická príčina, alebo nejaké návyky, ktoré to dieťa potrebuje budovať, či už v oblasti stravovania, alebo aj pohybu. Takže môže tam byť veľa faktorov, ktoré je potrebné zo strany lekára vyhodnotiť a môžu určiť ďalšie kroky. Ale určite, čo sa týka stravy, tak zväčša tam je na čom pracovať v rámci či už pestrosti jedálnička alebo pravidelnosti. To sa ešte budeme rozprávať trošku aj neskôr, ale môžem sa k tomu dostať aj teraz, že často bývajú ľudia prekvapení, dokonca rodičia, že my to dieťa učíme jesť, ale viac jesť. Pravidelne, tak to myslím, áno. Ja si tak na to spomínam, keď som ja k vám prišla do centra výživy a som teda, že chcem schudnúť a že takto jem, tak ja som dostala spätnú väzbu, že ale vy jete strašne málo. A ja, že aha, že ako teda málo? Že no vy potrebujete jesť viac, pestrejšie a 5-krát za deň. A ja, že no ale ja sa bojím, že ja priberiem práve. Áno, a sú tam tie strachy. Že to od tých detí tak je, že taký ten strach, že aha, že tak teraz ideme 5-krát za deň, porcie, akože tie porcie mi neprišli až také úplne malé, ale viem, že veľa zeleniny, aj teda tých bielkovín, aj všetkého tohoto. Ale tiež som mala taký ten strach, že ja sa bojím, že ešte z tohoto viac priberiem, z tohto jedálnička. Áno, to sa nazýva reverzná dieta. Takto u dospelých sa to využíva. A u detí je to trošku špecifické, lebo oni rastú. Takže oni naozaj potrebujú mať kalorický prísun, ale dostatočný prísun nielen kalórií, ale aj živín. Oni naozaj budujú si kosti, svaly, podobne všetky také tie hormonálne tkanivá. A tým, že rastú, tak naozaj ten kalorický príjem, tam nejdeme do deficitu, ale my sa snažíme v prvom kroku, aby dieťa tú váhu stabilizovalo. Takže aj v tej obezite? Aj v obezite najskôr, aby si to udržalo. Aby sme zabránili tomu nárastu, áno? Pretože u detí je výhoda to, že čím skôr sa to napríklad diagnostikuje a prídu k nám rodičia, tak o to menšie kroky v tej životospráve, menšie zmeny musíme spraviť. Čiže to je pre deti veľmi praktické však, veľmi fajn. Ale ide o to, že oni majú veľký benefit, že oni ešte stále rastú do výšky však. Takže pre nich stačí stabilizovať často hmotnosť a vlastne ešte vyrastú. Ale vy teda, že stanovujete nejaký jedálniček pre to dieťa? Čo sa týka jedálnička, tam sme trošku takí pozornejší, pretože dieťa chceme naučiť hlavne návyky a chceme, aby ono sa naučilo tvoriť ten správny jedálniček, aby vedelo, čo má obsahovať ten správny jedálniček. Nie, že my im dáme nejakú konkrétnu ako listinu a toto nasleduj a vydrží to tak 3 týždne a papa. Že u tých detí naozaj ten vzťah k jedlu je tak veľmi dôležitý, pretože si to odnáša, ten vzťah z detstva si odnáša na celý život. Áno, aj v budúcnosti, ako samozrejme v dospelosti sa dá s tým pracovať. Sama určite vie, že existujú rôzne terapie alebo nejaké princípy psychologické, či už KBT alebo tak podobne. Ale áno, pokiaľ má takýto benefit z detstva k tomu vzťahu k jedlu, tak je to super. Ale stretáva sa s tým, že keď takto tým rodičom a deťom pomôžete, tak má to efekt? Má to efekt, určite. Aj keď spätne prichádzajú na nejaké kontrolné meranie a tak podobne, tak vidíme, že to má zmysel. A keď si tak všímaš to dieťa, že keď ho možno vidíš prvýkrát, dajme tomu, že za pol roka na tej kontrole s tými rodičmi, tak zase tie tak emočne, že také šťastnejšie, také sebavedomejšie. Je iné, áno. A tí deti, keď takto k vám prídu, tak oni tak aj sami o sebe povedia, že som tučný?
Nie, málo ktoré. Takto na prvej konzultácii nepodalo ani jedno. Ani jedno. On povie, že sa cíti napríklad, že ako sa cíti, hej, teraz špecificky, že cítim sa smutná, alebo cítim sa pomalá na telesnej, alebo im niečo vadí, že vadí im, že ich na telesnej výchove vyberajú ako posledných do týmu. Áno, že má takto vlastne takú stigmu. Áno, lebo nevládze však, takže nikto ho nechce do týmu. Takže tí deti akože, a niektorí učitelia to vedia dať najavo, no, takže hej, no je to také tá práca hlbšie. s tým sebavedomím toho dieťaťa, hej, že vlastne však to dieťa sa formuje. Áno, a s tými je to na celý život, áno, že to, čo sa vyformuje v detstve. No, dobre, tak ďakujem ti, že sme si takto ako keby prešli tú tému. Je to veľmi zaujímavá, podľa mňa veľmi dôležitá téma, ako keby, aby sa podľa mňa aj ďalej šírila a aby si možno aj tí rodičia, že sa snažili tak ako keby učiť to dieťa zdravo jesť a príjmať sa možno aj takého, aký si, ale aby tam bol aj nastavený nejaký ten zdravý jedálniček u toho dieťaťa. Lebo najčastokrát tí rodičia, však dáme si, ideme si, zajeme si, ale neviem, že či by to aj malo byť nejako že ohraničené, že napríklad viem, že deti KFCčko, McDonald's, že tam je nejaká hranica, že možno jedenkrát za týždeň, aby k tomu deti nemali návyk, alebo len sem tam, že či aj takémuto sa napríklad venujete poradenstvu pre rodičov. Áno, určite je to špecifické u každej rodiny, pretože keď sa spraví jeden malý návyk, tak to má veľký efekt. Áno, jeden malý krok. Častá, možno nazveme to chyba rodičov, je to, že na začiatku chcú zmeniť veľa vecí. Áno, že začneme s psychologickou poradňou, začneme cvičiť 3-krát týždenne, začneme aj raňajkovať, obedovať, večerať a neviem čo, že obrovské očakávania majú aj od seba, aj od svojich detí a potom to skončí naozaj vyhorením. Veľmi rýchlo to skončí a keď sa to zopakuje takto 3, 4, 5 krát, tak rodičia prichádzajú úplne vyfrustrovaní. Ešte raz. Dobre. Keď sa dostane takto viackrát za sebou, tak rodičia prichádzajú naozaj frustrovaní, že už sme skúšali všetko a nič nefunguje. No. A pritom stačí od jednej malej veci. A vždy sa za to napríklad pochváliť, áno, že vidieť, čo už fungovalo, na čo dobre reagovalo aj to dieťa, všimať si jeho reakcie. Ja napríklad dávam aj rodičom ten príklad, že ako keď máš schody hore. Áno. Že stačí, že jeden schodík a už vidím tam úspech. Áno. Hej, a idem zase vyššie a presne vyššie. Tak. Že nejdem skočiť 5 schodov naraz vyššie. Že postupne. A tak toto vlastne vnímam, že je to aj s tou strávou u tých detí. Určite. Sú to akékoľvek návyky v oblastiach, nové návyky sa tvoria takto pomaličky. Ak chceme, aby boli dlhodobo udržateľné. Áno. To je zásadné. To sa asi aj s tými dospelí stretávame, to dlhodobo udržateľné. Ja to hovorím z vlastnej skúsenosti. 1200 kalórií, 3 týždňa a potom, už ide takéto záchvatové. Dobre. Tak ďalej by som prešla na takú tému, že či sa zase ale napríklad aj stretávaš s rodičmi, ktorí ale, že sa snažia, že úplne vyhýbať cukru u detí. Ani keksík, ani lizátko, ani nič. Neviem, že či si sa aj s takýmito napríklad, že aj rodičmi stretávaš a že čo si tak ty o tom myslíš? Že úplne tým deťom zakázať ten cukor a žiadna sladkosť, nič. Poznám to aj z konzultácií, presne. Je to také extrémne premýšľanie a je to dobre pomenovať, myslím, pretože to nie je len rozhodnutie rodičov, ale ovplyvňuje to aj dieťa a to, ako si potom buduje dieťa vzťah k jedlu a ako premýšľa nad tým, že čo je zdravé a čo je nezdravé, pretože neexistuje nejaké nezdravé alebo zdravé, hej, tieto dve extrémne kategórie, ale vždy je dôležité to množstvo. Áno, medzi tými potravinami, teraz myslím, ktoré sa bežne považujú za nezdravé, je dôležité množstvo a prípadne frekvencia, ako často. Ako hovoríš presne, že či raz za týždeň ísť do toho mekáča, keby náhodou. A čo sa týka aj toho množstva, tak sú rôzne prístupy u detí v rôznych kategóriách. Môžem si to kľudne aj prebrať, pretože u detí napríklad v tom prvom roku tam vôbec nepotrebujeme žiadne nejaké takéto ultraspracované potraviny. Dobre, či už sladkosti alebo nejaké slané, keksiky a tak podobne. Ja vidím na tých jedálničkoch detí do prvého roka, že tí rodičia sú naozaj takí opatrní. Tie sú úplne ukážkové, tie jedálničky, že mrkvičky, tikvičky, brokoličky. Úplne krásne. Tak akože edukujú sa a akože je tam určite tiež veľa stresu ohľadom toho, ale nechcú deťom ublížiť. Lenže od toho prvého roka tie jedálničky sa veľmi rozšíria v tej pestrosti.
A teraz naozaj žijeme v realite, áno, nežijeme v nejakej bublinke. Proste sú tu tie ultraspracované potraviny, jedia ich aj dospelí, takže deti to vidia však, že my to konzumujeme. A možno taká blbá otázka, Mhm. ale že čo sú to také, že tie ultraspracované Áno. potraviny? No, tak teraz tým chcem povedať napríklad tieto keksiky alebo napríklad sladkosti, že sú to potraviny, kde nie je úplne ideálne to zloženie tej potraviny. Sú to potraviny, ktoré majú napríklad dlhú trvanlivosť, ale to zloženie napríklad je tam vysoký podiel nastených tukov, teda nie kvalitných tukov, alebo vysoký podiel práve tých pridaných cukrov, čo vlastne nie je nejaká esenciálna potravina. My ju nepotrebujeme. Sú iba pridané. Takže my sa snažíme viesť deti, aby jedli tie prírodzené cukry. Či už ovoci, alebo v jogurtoch napríklad laktóza. Takže takto. Hej. Takže ale ten keksik je z času na čas je úplne v poriadku. Hej? Áno, k tomu sa chcem dostať. Ďakujem za pripomenutie. Že ten keksik, áno, môže byť, záleží od toho veku. Od toho prvého roku života už vlastne prichádzajú také tie styky proste, či už dieťa dostane sa do kontaktu s inými rovesníkmi, oni majú nejaké čokoládky, alebo sú proste nejaké hostiny, oslavy. Takže ako reagovať však, keď dieťa príde, mami, tati, chcem čokoládku. Ja mám tiež dcerku, tak viem, aké to je. Tiež už bola v kontakte s čokoládkou. Čiže ako zareagovať? A teraz sú také dve možnosti. Akútne, že keď chce tú čokoládku, tak nedeliť to, že nie, nemôžeš, lebo to je zlé, to je nezdravá potravina. Tým vlastne budujeme nejaký, akože, že to je to zakázané ovocie a budujeme taký nezdravý vzťah. A o to viac bude akože tá pozornosť na tú potravinu. Hej, to zle, tak chcem. Áno. Čiže nechápu, hej, že čo znamená nezdravé. Ale čo je dôležité, nerobiť z toho vlastne takú veľkú vedu a dať to do nejakej roviny toho, že áno, OK, dám si nejakú čokoládku, ale v rámci komplexného jedla. Hej, že máme jogurt, môžeme nakrájať nejaké ovocie a kľudne pridať tú čokoládku. A potom je to úplne prirodzené. Dieťa nemá nejakú akože, stigmu z toho, necíti sa nejak nátlakové, necíti tam nejaké zákazy, príkazy. Takže toto je, myslím si, jedna z veľmi dobrých takých princípov u detí. Dať to do takého komplexného jedla. Lebo ja takto vlastne s tými rodičmi na tých konzultáciách, že dieťa odmieta napríklad jesť a chce veľmi to sladké. že tak zase ideme aj cez tú hranicu, alebo sa rozprávame s dieťom. Tak ak sa rozhodne, že zješ tú mäsko s tou rýžou, keď to vlastne doješ, tak potom si môžeš vybrať jeden cukrík z celej tej veľkej nádoby. Čiže vlastne máme tam aj, že zjedol vlastne to zdravé. Hej, nemala by som sa tak vyjadrovať, ale tiež to mám tak asi zakorenené. Áno, máme to tak že naučené. Také zdravé a nezdravé, hej. Že zješ toto a potom si môžeš jeden ten keksík alebo ten cukrík z tej veľkej, obrovskej misy vybrať. Ale tiež si, akože ja si úprimne nemyslím, že by to malo byť nejaké, že zakazované dieťa. Možno skoro len tak limitované, že ten jeden cukrík z tých 10 si môžeš vybrať, rozhodnúť sa, ktorý by si chcel a ten si môže zjesť potom obede napríklad. Že zase sa aj dieťa učí hraniciam a neviem, no ty si na áno, áno. Dobre, akože na tým presne akože premýšľame z rôznych aspektov. Som rada, že presne ty, to sa hovoríš možno viac z toho psychologického aspektu. Takže máme sa čo od seba učiť. A každopádne toto bola taká akutná fáza, že keď to dieťatko za nami príde a chce niečo, ale v takej dlhodobej fáze môžeme preventívne premýšľať a zamyslieť sa, že ak vnímate, alebo vnímajú rodičia, že dlhodobo majú zvýšený prísun detí a teraz takú potrebu tých sladkostí alebo takýchto spracovaných potravín, tak sa zamyslieť, že prečo? Že kedy vzniká vlastne tie požiadavky detí? Či je to vlastne vo forme toho, že majú hlad, takže chcú niečo veľmi rýchle, a proste v rámci toho, že nemajú pravidelný jedálniček, tak chcú rýchly prísun energie. To je úplne prirodzené a fyziologické, takže musíme sa naučiť potom s tými rodičmi pracovať, že OK, tak zaraďme tam nejakú pravidelnosť, aby to dieťa ešte predtým, než si niečo vypýta, malo niečo proste s obsahom vitamínov, vláknin a tak podobne a nejaké prírodzené zdroje toho cukru. Určite. Ale potom druhá vec a druhá oblasť veľmi dôležitá je, že či náhodou tí deti nevidia vlastne nás. Hej, že ocino si papá čokoládku, mamka si papá nejaký tortíček, tak samozrejme, že deti chcú vyskúšať. Čiže ak máme pocit, že naše deti jete toho veľa, tak musíme sa pozrieť aj na seba ako rodičia, že či to není náhodou náš odraz. Alebo... A ja napríklad vnímam aj to odmeňovanie tých detí. Ak budeš celý deň dobrý a poslúchať, tak večer ideme na tú zmrzlinu. Alebo večer si môžeš dať
A to tiež neviem, či je úplne, akože Áno. určite to nie je podľa mňa správne. Neviem, čo si ty o tom myslíš, že Áno. učiť to dieťa, akože to sladké je len za odmenu. Určite nie. Akože aj výskumy ukazujú, že keď je to forma útechy, odmeny, tak to vedie potom do budúcna k návykom emočného jedenia. Takže vlastne som dospelý, podarilo áno. sa mi niečo, tak sa idem odmeniť, že idem si Áno. sadnúť niekde na nejaký zákusok Alebo koláč. cítim smutok, Áno. nudu, ťažkosť, hnev. A je to vlastne... Takže to je nezdravé. Áno, je to niečo, na čom potrebujeme pracovať od detstva. Áno? Že keď tu už máme tú detskú výživu, tak áno. Hej. Lebo akože deti niekedy mi hovoria, že teším sa, lebo každý piatok v škôlke máme palacinky alebo niečo sladké. Že tie obedy majú v škole, že piatky sú najlepšie dni v škole alebo škôlke, lebo jedia niečo sladké. Áno, chápem. Ale zároveň ten detský organizmus je trošku iný. Áno, že oni naozaj to inak spracujú a hlavne to nie je, že sladkosť vyslovene. Je to zároveň, palacinka je fajn, keď je tam nejaká náplň, ktorá obsahuje bielkoviny a nejaké napríklad ovocie a tak podobne, tak je to skvelé. Hej, že... A taká ešte otázka pomimo, že čo si tak myslíš o takých slovenských klasických školách a materských škôlkach a tá strava, čo sa tam varí? Že... Máš dieťa sama. Áno, hej? áno. Neviem, koľko má rokov. Ono má zatiaľ 2, budeme 2,5. Takže. Hej, to ešte predškolskárska. Ale áno, mňa to mrzí veľmi, pretože na konzultáciách jedna z najdôležitejších vecí je, prečo aj rodičia k nám prichádzajú, je, že deti nekonzumujú obedy v škole. No. Myslím si, že tak 90% detí má s tým vlastne problém. Že nejedia vôbec tie obedy v škole, hej? Buď konzistencia, alebo je to chladné, alebo proste to není akože podľa ich gusta. Zároveň myslím si, že to je fakt komplexný taký problém, či už že oni vlastne často tie stravovacie zariadenia za to nemôžu, hej, s tými nákladmi, ktoré majú a prísunom informácií a tak. A páči sa mi, že aj na Slovensku vznikli rôzne také dobré iniciatívy, napríklad Skutočne zdravá škola, ktorá sa tomu venuje, aby sa dobre zlepšila tá kvalita stravovania v školských zariadeniach, v jedálniach, v materských škôlkach. Čiže to je krásny projekt a verím, že to bude tiež ďalej viac a viac fungovať. Akože vnímam to, že tak je tam nejaký mesačný rozpočet, musia z toho niečo uvariť, tak ako zase tam nevymyslia, neviem, ako pestrú stravu pre tie deti. Ale ja sa zase s tým stretávam, že napríklad tie pani učiteľky v škôlke nútia tie deti jesť. Áno. Na základnej škole neviem, tam akože tie deti, keď nezjedia, ale v tých škôlkach, že naozaj, že musí sa všetko zjesť a potom sa ide umyť zuby a potom sa ide spinkať. A tie deti nechcú, že majú napríklad odpor, že neľúbia niečo. Hej. A ja keď som brigadovala v škôlke, tak nikdy som nezjedla rybaciu polievku. Mi to proste nechutilo. Ale toto mi napríklad chýba, že aj to dieťa môže povedať, že napríklad neľúbi túto jednu vec. A je to v poriadku. Má to, no. Mali by sme také veci rešpektovať, ale záleží, aká je to generácia. Nie, že si tak nad tým premýšľajú, že každý má právo nemať niečo rád však. Dobre, ďakujem teda veľmi pekne za tieto všetky otázky, ktoré sme si spolu prešli. A ak by si, Kati, mala dať na záver rodičom nejaké jedno odporúčanie, ktoré by si mali odniesť z tohto rozhovoru, tak aké by to bolo? Ťažká otázka. Veľmi ťažká. A ja by som odporúčala, a ja som rodič, takže veľmi bojovať za zdravie našich detí. Naozaj pýtať sa, presne keď vidíme nejaké znaky toho, že zvýšená chorobnosť našich detí alebo vyšší nárast hmotnosti v rámci tej prevencie. Naozaj, aby rodičia premýšľali nad tým tak, že čím je menšie sú tie komplikácie, tak o to ľahšie sa to rieši. A pýtať sa veľa, hľadať tie zdroje, hľadať možnosti, že ak to nevyrieši pediater a nepomôže, nedá nejaké odpovede, tak hľadať nejakých špecialistov, či už psychológ, áno, nutričný terapeut, ktokoľvek, áno, kto je v tej oblasti tréner, čo sa týka ako pohybových vecí, fyzioterapeut, že naozaj myslím si, že už sme v takom období, kedy tu aj tie odborné a kvalitné informácie sú, ale nevzdať to. Ale ja to tak napríklad vnímam, že možno sa aj nebať takto objednať a prísť sa poradiť, lebo akože napríklad, čo tak vnímam, že viem, že veľa rodičov si kúpuje tie knižky na tie prvé príkrmy, lebo že čo teda varí tomu dieťatku od tých 6 do tých 9 mesiacov. Neviem, či existujú úplne nejaké knihy pre staršie deti, ale možno nebať sa prísť poradiť, že dobre, mám 5-ročné dieťa, tak čo by ste mi tak odporúčila? Ako mu nastaviť nejakú takúto vyváženú stravu a ten jedálniček, čo viac zaradiť.
Že myslím si, že toto akože si viem akože predstaviť, Áno. že asi ja keby som rodič a deje sa mi niečo také, tak by som sa nebala prísť napríklad k tebe a objednať sa a prísť si nejako dať poradiť. Ja si myslím, že rodičia môžu mať takú predstavu, že nutriční terapeuti odovzdajú nejaký jedálniček a oni to vlastne musia rodičia striktne dodržiavať. To tak nie je, že my naozaj sme pracovníci s zdravotným vzdelaním, takže snažíme sa komplexne premýšľať nad tým dieťaťom a aj nájsť také dlhodobo udržateľné kroky pre tú rodinu, čiže nie nejaké striktné zákazy, príkazy, a nie nejaké redukčné diety, ale hľadať najlepšie riešenie, aby to tie detičky mohlo pozbudiť a mohli si fakt budovať ten zdravý vzťah aj k sebe, k svojmu telu, k svojmu zdraviu, ale aj k jedlu. Dobre, ďakujem ti. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom a odberom a v druhej časti sa s Katkou pozrieme na nejaké praktické tipy pre rodičov ohľadne zdravého stravovania, ale toto video nájdete na platforme Hero Hero. Odkaz je dole v popise videa. Tak ďakujem.